Ahoj. Znova sa tu spolu stretávame. Som rada, že si tu. Že si dopraješ tento čas len pre seba. Dnes ťa vezmem na miesto, kde sa stretáva odvaha s pokojom. Miesto, kde horí tvoj vnútorný oheň a kde telo cíti svoju silu. Zatvor oči, uvoľni si ramená a čelusť. Daj svojmu telu signál, že je v bezpečí. Dovol mu byť presne také, aké práve teraz je. Bez tlaku a bez očakávania. Zhlboka sa nádychni nosom a výdychni ústami tak, ako by si práve pustila celý deň z ramien. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Cíť, ako sa dýchanie stáva bránou k tvojmu telu. Stojíš na okraji vysokého útesu. Vzduch je teplý a večerný. Nekonečné more pre tebou sa trbliece v zlatých lúčoch zapadajúceho slnka. Obloha je nádherne rúžová, oranžová a fialová. Vnímaj, ako sa vietor jemne hrá s tvojimi vlasmi. Ako ti hladí líca. Všetko v tebe sa spomaľuje. Pozri sa späť za seba. Uvidíš tam svoju cestu. Všetko, čím si prešla, kým si sem prišla. Pocíť hrdosť v hrudi a pocíť aj tú vďačnosť v sebe. Za svoju silu. Za každé áno, aj za každé nie. Za každé jedno rozhodnutie, ktoré ťa viedlo až sem. Pozrieš sa teraz na svoje ruky a jemne s nimi pohneš, ako keby si ich chcela prebudiť. Cítiš v nich jemné teplo. Nie je to predstava. Je to reálne teplo, ktoré sa šíri z tvojho vnútra. Zhlboka sa nadýchni a cíť, ako sa hrudník rozťahuje a ako do teba vstupuje nová energia. Pozrieš sa dole z útesu, na ktorom stojíš a v tom momente to pocítiš. Tie jemné obavy, to mrávenčenie v žalúdku, ten vnútorný šepot, čo hovorí: naozaj to zvládnem? Neutekáš od toho, len to vnímaš. Necháš to byť. Tento strach nie je tvoj nepriateľ. Je to tichý dôkaz, že ideš za hranice toho, čo veľmi dobre poznáš. Je to odvaha. A práve tam
v strede týchto tvojich obáv cítiš, ako sa v tebe začína prebudzať niečo silné. Je to sila, ktorá ťa prepojuje s tým, kto si, s tým, čo je v tebe pravdivé. Tvoje nohy pevne stoja na skalách a cítiš ich tvrdosť, pevnosť a ich podporu. Stojíš v napätí medzi zemou a oblohou. Silná, živá a pripravená. Povzbuď sa teraz myšlienkou a povedz si ju nahlas. Som pripravená. Mám v sebe všetku odvahu, ktorú potrebujem. Vo mne žije odvaha. Predstav si, že sa pripravuješ na skok. Tvoje telo sa napína, dých sa znovu viac a viac prehlbuje a ty cítiš tento moment. A keď príde ten správny okamih, skočíš. Si vo vzduchu, čas sa úplne spomaluje a ty cítiš ten vietor na tvári, na dlaniach, na chodidlách. Tvoje telo letí, uvoľnené, ale sústredené. Pre tebou sa teraz približuje voda a ty sa do nej ponoríš úplne celá. Úplne oddaná v tomto okamihu. A cítiš ľahkosť, ticho a nový začiatok. Voda ťa objíma ako priezračné objatie života. Je chladná, ale veľmi príjemná. Očisťuje ťa, zmiesťva všetko, čo už nepotrebuješ. A to sú tvoje pochybnosti, tlak a strach. V duchu si povedz: som silná. Som odvážna. Som slobodná. Som doma v sebe. Pomaličky sa vynáraš, kvapky vody stekajú po tvojej pokožke a slnko ich osvetľuje, ako keby si žiarila. Zhlboka sa nadýchni, pohni prstami na rukách, na nohách. A vráť sa do tela, do miestnosti, v ktorej práve si. Otvor oči a si tu. Silná, odvážna, plná života. A ja ti ďakujem, že si dopriala tento priestor. A ten oheň v tebe bude horieť aj naďalej.